Napríklad to garantuje to, že ak niekto odosiela cez viacero platformiem, ako sú napríklad Mailchimp alebo Brevo, Sendinblu, bývalé, že tieto domény budú autorizované ako odosielateľi e-mailov pre toho, toho, tú hlavnú doménu, ktorú používa ten zákazník alebo ten klient a tým pádom vlastne zaručujú vysokú doručiteľnosť na, na e-mail marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pastadistu. Ak nemáte čas sledovať rýchlo vyvíjajúci sa svet online marketingu, vypočujte si túto časť relácie Marketing obedu, marcové vydanie 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Do pol hodinky vám predstavíme tie najdôležitejšie novinky očistené o hype. Novinky si pripravil Daniel Duriš, hlavný konzultant z Basta Digital. Moje meno je Katarína Duniková a som konzultantka z Basta Digital. Dáno, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem, Katka. Tento formát už robíme teraz 19. krát vraj a sú to teda novinky v online marketingu a robíme to každé dva mesiace a teraz si si ich pripravil pre nás ty, a dosť to aj vidieť na tom zozname, lebo je taký technickejší, by som povedala, ako keď to robí nejaký iný špecialista. No a rovno môžeme ísť na prvý, prvú oblasť a prvá oblasť, ktorú si si vybrali je AI. Tak čo máme nové v AI? AI sa stále hýbe veľkou rýchlosťou, čiže to, čo je nové, treba oddeliť od toho, čo je podstatné. A to, čo je podstatné, je napríklad to, že Google Bart, teda čet nástroje, aj chat nástroj Google, sa premenoval na Gemini, alebo Gemini. A na to, do no skočím, ja som sa spýtala Gemini, ano. že ako sa to vyslovuje, povedal, že Gemini, lebo to je z latinského slova a znamená to dvojičky. OK, OK, môže byť. A tým pádom, áno, sú to dvojičky, ako človek a počítač, alebo umelá inteligencia. A dôležité na tom je, že vlastne táto technológia už teraz bude prístupná všade v Google, to znamená nielen pre osobné profily, ale napríklad aj pre firmy, ktoré používajú Google Workspace infraštruktúru, ktorá v podstate funguje ako infraštruktúra pre e-maily, pre dokumenty, pre uskladňovanie vlastne dokumentov ako Drive a podobne. Čiže uh -huh. viem, že to si mala ako otázku, že čo je to Google Workspace, tak som ti to rovno. Hey, povedal. Že že ako, že, tak niečo ako 365? Nie je to niečo ako 365 okay. len na infraštruktúre Google uh -huh. a tým pádom sa dajú vlastne dokupovať licencie pre jednotlivých používateľov aj na toto Gemini a malo by to vlastne prinášať tie možnosti toho, tých, tých veľkých jazykových modelov, napríklad do Google Sheets, kde si môžeš niektoré stĺpce alebo riadky nechať automaticky vygenerovať na základe vstupov, ktoré tam už máš alebo vyhodnotiť alebo takéto všelijaké veci potenciálne. Okay, a to iné AI nástroje to nevedia? Že nemajú prístup do týchto Google Driveových vecí? Áno, áno, áno. Dá sa to určite urobiť aj cez nejaké rozšírenia, napríklad uh -huh. prepojiť prepojiť uh, ChatGPT. To už existovalo dlhšie, ale teda Google akoby dobieha, pretože uh -huh. v momente, ako vyšlo chat GPT, tak oni celkom spanikárili, že v podstate nemali nič podobné pripravené a tým pádom o oh, v podstate rok a niečo neskôr a uh, už táto technológia je široko prístupná v ich technológiách ich, na ich infraštruktúre. A dôležité je, že teda ten BART, ktorý bol akoby len osobný a dal, vieme si ho, alebo vedeli sme si ho vyskúšať, tak dnes teda je Gemini a je to súčasťou toho väčšieho balíka. Potenciálne to vie napríklad generovať obrázky, čo je v podstate ďalšia novinka s tým súvisiaca, ktorá prišla z Gemini a akurát teda problém pri generovaní obrázkov je že a, historická vernosť tam nie je zachovaná napríklad taký, prí, taký príklad ktorý bol dosť diskutovaný bolo že niekto nechal vygenerovať obrázky amerických prezidentov povedzme v 18. storočí 19. storočí a, a boli tam nejakí ľudia s čiernou pokožkou to znamená alebo s tmavou pokožkou to znamená že v podstate potom bolo kritizované to že síce to vie vygenerovať nejaké obrázky a možno, že aj to o, berie o, proste nejaké, má to nejaké integračné pravidlá, ale zároveň to nie je historicky verné. Ok, takže ešte tam mu nemôžeme veriť. Prípadne tam bol ešte jeden horší príklad, kde nechali vygenerovať obrázky vlastne vojakov v druhej svetovej vojne a takisto tam boli a nejakí černosi, ktorí boli ale označení akoými krížmi, ako ich bojujúci pod, pod Nemeckom za druhé svetovej vojny, čiže to proste boli také mm, nezmysly. Mm. No a potom to je možno, že dôležité spomenúť pri všetkých týchto novinkách AI, že je dôležité, aby ľudia si to aj vyhodnocovali, aby si to zdrojovali, lebo aj také Gemini vie nejaké zdroje dohľadať a ich potom ocitovať alebo podložiť proste ten svoj to, to, to vygenerovaný text nejakými zdrojmi, ale treba si to aj tak dodatočne skontrolovať. Tam si aj spomínal nejaký súdny spor ohľadom áno, Áno, áno. To je v podstate ďalšia vec, že New York Times vygeneroval texty totožné so svojimi článkami, čiže oni zadali ako ten prompt, ako ten vstup, nejaký začiatok ich článkov uh -huh. a na základe toho ChatGPT, to bola zase OpenAI, ChatGPT technológia, vygenerovala úplne totožný článok, čiže oni vložili napríklad odstavec začiatok, začiatok nejakého článku a OpenAI to v podstate čiže GPT zopakovalo slovo od slova, či, slovo doslova. slova, čiže to znamená, že teraz prebieha súdny spor medzi New York Times a OpenAI, kde New York Times tvrdí, že tým, že to bolo trénované na ich článkoch, tak boli porušené autorské práva, keďže to aj generuje potom ten výstup presne v takej podobe, ako tie články boli od slova do slova. Oha, tak uvidíme, ako, uvidíme to áno, ako to bude prebiehať. No a posledná taká zaujímavá vec, ktorá sa udiala, bolo, že OpenAI spustilo pre, v ChatGPT taký store GPT, alebo taký obchod na rôzne jazykové, veľké jazykové modely a sú tam veľmi špecialistické modely vytrenované napríklad na právo, na matematiku, a na programovanie a na rôzne dokonca hry. Mm -hmm. Čiže rôzne disciplíny, e, dajú sa tie modely buď vyskúšať zadarmo alebo potom za nejaký poplatok mesačný a môžu si to ľudia vyskúšať. Ak majú nejakú špecifickú situáciu, na čo ten model využívajú, tak ten všeobecný model ChatGPT nie je častokrát použiteľný alebo dostatočný a tým pádom tam vznikajú všelijaké špecifické modely, ako ten matematický, ktorý má napríklad, je trénovaný na príkladoch a možno, že má nejaké funkcie, to už do toho takto detálne nevidím, ale tým pádom dáva predvídateľnejšie výstupy. Uh -huh. Ja som to nepozerala, ale počula som, že aj hodnotenie tam je pri tých jednotlivých nástrojoch. Áno, si... áno, je to štandardne ako nejaký, ako nejaký obchod vlastne s aplikáciami, kde okay. sú aj hodnotenia, kde sú nejaké komenty. Takže nemusím náhodne skúšať, ale vidím, že... Áno, má lepšie hodnotenie dokonca sú tam vyťahnuté na tú titulku také tie najobľúbenejšie, oh. čiže si to ľudia poskúšať. Super. Dobre, ďalšie nejakú oblast, ktorú si vyťahol, sú regulácie. Áno, a vidíš, že to nie je už technické, to je skôr také všeobecné, alebo široko s za, so širokým zásahom, ale vlastne pokrýva to celú Európsku úniu. Mm -hmm. Je to nový Digital Markets Act, ktorý je regulačný e, zákon alebo regulačné nariadenie, ktoré vlastne ovplyvňuje hlavne gigantov všetky veľké platformy, ako sú napríklad Meta, Google, alebo aj TikTok a mm, Pinterest a podobne, LinkedIn. No a okrem toho, že teda má Nejakú, nejaký zoznam m, pravidel alebo pre transparentnosť, to znamená zadáva týmto veľkým platformám podmienky, že čo všetko musia zverejňovať od tých svojich... E tých svojich, e, o tej svojej infraštruktúre alebo o tom, aké príspevky boli mazané. Čiže tam sú nejaké špecifické pravidlá, pretože... Aj počet používateľov, nie? Počet sa... používateľov, áno, sú tam proste štatistické veci, ktoré im zadávajú na zverejňovanie pre tú transparentnosť a potom aj to, že čo robia napríklad s nahlásenými e, nenávisnými príspevkami, ako prebieha moderácia, čiže je tam, sú tam nejaké tieto pravidlá pre transparentnosť a potom sú tam aj pravidlá pre to, že ako sa vlastne musia správať u svojej konkurencii alebo obmedzujú vlastne nejaké monopolné postavenie tento Digital Markets Act. Tým pádom, a ak napríklad, ja neviem, Apple bude porušovať vstup do svojho obchodu alebo podmienovať ho tým, že niekto, ak tam chce niečo ďalej predávať, tak musí odvádzať 30-percentný poplatok Apple, uh -huh. tak tento Digital Markets Act vlastne dáva možnosti Európskej únii do toho zasiahnuť a preskúmať to a prípadne vyvodiť z toho nejaké dôsledky. A čo sa už v podstate aj priebežne uh -huh. deje. A čo sa stalo Apple? Uh, no Apple musel vlastne zaplatiť už pokutu 1,8 miliardy, uh, lebo vlastne porušoval nejaké, nejaké pravidlá a v podstate prebieha aj ďalšie nejaké prešetrovanie. Apple napríklad povedal nedávno, že, alebo teda nedávno oznámil, že s novým systémom iOS 17,4, ktorý bol v beta verzii, ktorý teraz v marci vlastne mal byť vypustený, alebo už dokonca bol v týchto dňoch, tak uh, tam nebudú fungovať tzv. progresívne webové aplikácie, čo bola zase technol technológia od Google, mm -hmm. ale široko používaná, čiže pre firmy, ktoré nechceli vyvíjať vlastnú mobilnú aplikáciu, mohli to mm, cez takúto technológiu na webe vlastne spustiť a tá aplikácia sa správala ako bežná mobilná aplikácia, no a, a Apple povedal, že teda už to prestane fungovať na iOS systémoch, teda na iphone -och. a v tom momente vlastne to začala aj prešetrovať Európska komisia a potenciálne to ešte bude mať nejakú dohru, ktorú mm. Nakoniec dnes nevieme, Apple aj ustúpil, povedal, že šťastí teda ponecha to fungovanie, ale stále to fungovanie je obmedzené voči napríklad Androidom. Čiže uh -huh. tam uvidíme, ako tie regulácie budú pokračovať. A digital Markets Act konkrétny dopad je aj napríklad to, že Google musel začať vo svojich výsledkoch zverejňovať viac porovnávačov, uh -huh. napríklad na... Vyhľadávania ako sú lety, alebo nejaké obchodné vyhľadávania a podobné. ktoré vtedy tam napríklad bol Google Flights stále na prvom mm. mieste, alebo Google Shopping na prvom mieste a teraz majú povinnosť. A už sa to aj deje, to už možno vo výsledkoch vidieť, že už sa tam napríklad zobrazuje čo aj pre. Pre nákupy Eureka alebo Mania pre, pre a, lety sa tam zobrazuje napríklad Kajak alebo TripAdvisor. Čiže máme akoby viac možností si tie výsledky niekde pozrieť. Dalo sa to aj predtým, ale a, tie výsledky boli trošku nižšie. Zároveň možno, že také negatívne dopady pre používateľov, ktoré je možné spomenúť, je to, že mapové výsledky tým pádom sú trochu zložitejšie a už sa nedá napríklad jedným klikom kliknúť na tú mapu a zobraziť to, čo chceme, ale vlastne ten, ten výsledok potom už vedie konkrétne na zase mapový, mapový vlastne... A to je dôsledok tej regulácie? To je dôsledok okay. tej regulácie. som si myslela, že oni niečo testujú, ale... Čiže, čiže už sa nedá, áno, nedá sa už vlastne kliknúť na tú firmu mhm. v tom... V, tých, v tom vyhľadávaní, ale rovno to presmeruje potom na tie mapové výsledky a je to tým pádom akoby okruh viac trochu zložitejšie. Mm -hmm. A možno, že toto je zase len vec nejaká, ktorá sa behom pár mesiacov už nejako utrasie, ale zatiaľ je to takto obmedzené. Mm. Ty si spomínal na webinári, že sú už v rôzne štúdie, ktoré sú rozporúplné. Každý tvrdí iný výsledok toho, že teda, či ten, ten Google je. Le či sa zlepšuje alebo zhoršuje. Ano. Tie výsledky, áno, no, prebiehajú hlavne kvôli aj diskusii ohľadne toho AI, že teda strašne veľa AI spamu začalo vznikať alebo AI generovaného obsahu, tak prebieha diskusia, že či teda Google výsledky sa výsledky vyhľadávania sa zlepšili za posledné roky alebo zhoršili. Subjektívne ľudia majú pocit, že sa možno zhoršujú, ale videli sme už viacero štúdí, kde to nie je také jednoznačné. Čiže musíme si ešte na nejaké ďalšie počkať. Sú aj štúdie, ktoré hovoria, že iba mierne vlastne sa zlepšili za tie roky, a sú, že tam je teda menej spemu a sú aj štúdie, ktoré hovoria, že naopak na niektoré skupiny, napríklad vyhľadávaní, tam je o mnoho viac spemu. Okay. Čo, možno, čo možno ľudia vidia, keď sa nejako hĺbšie potrebujú dostať k nejakým ďalším výsledkom na tých, už tam nie sú strany, lebo už v podstate to je len nekonečný scroll, ale niekedy sú tam naozaj nezmysly v podstate už nižšie ako, neviem, na 30. pozícii. Mm. OK, čo sa týka GDPR v Google Ads, tam máme tiež nejakú novinku? Áno, pre Google Ads máme viacero noviniek. Google Ads, a to súvisí to potom možno aj s tým consent módom verziou 2, ktorý spomenieme, ale Google Ads všetkým inzerentom začalo rozposielať informáciu, ak, ku, ak, ne, ak lišty podľa teda Google Ads vyhodnotenia nesplňali nejaké povinné parametre pre GDPR, čiže bola to ako informácia, že dajte si to do poriadku, opravte si to, ak tam nemáte tie súhlasy správne a podobne, lebo inak môže byť vaše konto suspendované potenciálne, ak to teda nenapravíte. Okay, ale teda ešte o tom asi nevieme, že by niekoho takto suspendovali. To nie, lebo to je v podstate len teraz čerstvá vec, a, ale môže sa to stať a zase vyplýva to možno, že aj z toho, že Google je opatrnejší kvôli práve tomu Digital Market Act a, všetkým týmto reguláciám. Uh -huh. Potom máme nejakú novinku ohľadom sensitive event ads policy. Áno, to je, to je v podstate veľmi špecifická vec a sensitive events sú také udalosti, ktoré sú neočakávané, ako napríklad rôzne prírodné katastrofy, alebo uh, nejaké veľké podujatia, ktoré, ktoré sa môžu niekde diať a alebo niečo, čo sa týka zdravia a cieľom je, aby vlastne neparazitovali niektoré, niektoré reklamy na takejto zlej situácii, že napríklad dojde k nejakému výpadku produktov v logistike, alebo naopak začne byť veľký dopyt kvôli, ja neviem, nejakej uh, živelnej pohrome na nejaké produkty, tak niekto rapidne zvýši ceny, čiže cieľ tejto regulácie zase zo strany Google je, že inzerenti, ktorí potenciálne by zvyšovali prúdko ceny kvôli takýmto prírodným katastrofám a spriživovali sa na tom, tak zase ich konta môžu byť suspenuté alebo, komplet, alebo reklamy odstránené. Čiže viaže sa to na to, že to oni upresnili len vlastne, že čo tam konkrétne pod to spadá a čo sú tie aktivity, ktoré by tí inzerenti nemali robiť. Ja som si nespomenula na zemetrasenie v Košiciach. Presne tak. A napadlo mi, že potom by mohli všetky poisťovne sa snažiť zacíliť intenzívnejšie Google Ads reklamu, že poďte sa poistiť, lebo to je naozaj taká udalosť, kedy sa každý zamyslí nad tým, či, či je nejakým spôsobom krytý. No ale teda tú reklamu môžeme spustiť, môže byť veľmi no. intenzívna, len teda nemôžem tú poistku zrazu navýšiť. Áno, áno. áno. Reklama hm. je v poriadku, samozrejme, ona môže byť aj napomocná, že teda nejaké služby, ktoré, o ktorých dovtedy tí ľudia ani nevedeli, ale nemôže ponúkať zrazu iné ceny, ako to bolo deň predtým alebo podobne. Hej. Alebo nemalo by. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. A poďme zase k vyhľadávaniu ešte. Uh, vieme, že teda Bing spustil AI, bolo okolo toho veľké boom. Čo to spravilo s nejakým podielom na trhu? Áno, vyšiel taký prieskum, teda, že Bing so svojím AI-četom hmm to bola snaha, ako teda zase zvýšiť svoj podiel vo vyhľadávaní, ale ten podiel, bol urobený prieskum a narastol iba o 1%, a stále dominuje Google zvýše 90% a potom sú tam zanedbateľné menšie vyhľadávače, ako povedzme Yandex alebo čínske vyhľadávače, alebo DuckDuckGo, ale je to v podstate zanedbateľné a pre slovenský trh alebo československý trh a strednú Európu je Google dominantný a Slovensko určite okolo 99% no, alebo 98%, čiže... Wow, to je skoro monopol. No je to takmer monopol. Alebo je to monopol. A... Potom, čo sa týka Google My Business profilov, alebo teda máme, máme Google Mapy a teraz v tých Google Mapách si si, si vedel vytvoriť stránku, tam sa tiež dali nejaké zmeny. Áno, no Google Business profily, alebo predtým My Business fungovali tak, že Firmy, ktoré nemali stránky, zväčša nejaké malé prevádzky ako reštaurácie, kaviarne alebo nejaké malé obchodíky, nemuseli odkazovať na svoj web, ktorý vlastne nemali, ale mohli si vytvoriť priamo v tých business profiloch veľmi jednoduchú stránku s pár podstránkami, kde boli úplne základné informácie typu kontakt, nejaké fotky a podobne. No a Google sa rozhodol už toto nepodporovať, zrušili celú túto platformu priradenú k Business Profiles a... V mar, počas marca na začiatku marca vlastne presmerovali všetky tieto stránky na nápoj výsledky. Čiže stále sa ľudia dostanú tým profilom, ale už sa nedostanú k tomu webu, kde možno boli nejaké informácie navyše. A zase je to snaha Google dostať tie informácie viac k sebe, koncentrovať ich na tú mapu, na tie mapové výsledky. Ale zažil som, že som už vyhľadával nejaké výsledky, ktoré tam mali teda tento web. To bol taký špecifické také pod takou doménou, čiže sa to dalo identifikovať. No a už samozrejme ten web nefunguje. Čiže to sa bude týkať množstva 28 miliónov webov bolo presmerovaných a, a veľa z nich podľa mňa si nové stránky už možno ani nevytvoriť. Uh -huh. hej. Akože mne subjektívne iba napadlo, čo by som um, radila asi každému, kto teda stránku nemá, tak nech si to, tam dá ten link na web, nech si dá nejakú sociálnu sieť, napríklad, napríklad Facebooku, hej. fanpage alebo tak a tým pádom im to nepomôže, nie? No, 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 ako je to možnosť, niektorých si tam samozrejme nejaký Facebook profil dávajú. Uh -huh. Okay. čo sa týka hodnotení v lokálnych profiloch, tam tiež sme sa niečo dopočuli? Áno, to sa opäť možno týka aj toho Digital Market Act, alebo aj také preventívnej regulácie zo strany Google. Mm, vieme, že je veľký nápor falošných profilov, možno v našom stredoeurópskom kontexte to nie je až taký problém, ale v celosvetovom určite, kde je veľa rôznych zaplatených spamových profilov pre prevádzky, ktoré sú úplne nové a zrazu majú 55 hviezdičkových hodnotení, to znamená, že strašne vlastne to je celé falošné. Mm. No a Google minulý rok odstránil vyše 45% e, alebo respektíve o 45% viac takýchto falošných výsledkov ako, ako roky predtým. To znamená, že mm, zase je tam nejaká snaha aj na toto si posvietiť. No a dúfam, že sa to bude dariť, lebo potom častokrát človek môže byť nespokojný, keď povedzme cestuje alebo je v nejakom meste, ktoré nepozná, nájde si nejakú výbornú prevádzku a potom tam príde a je sklamaný a pravdepodobne mm. dôsledok falošných profilov, mm -hmm. falošných hodnotení. Mm. Práve riešili túto tému a v nejakom takom čase mi túto Veronika z tohto podcasteru poslala mail, že teda ďakuje za spoluprácu a že bude rada, keď jej dáme do Google Map pozitívne hodnotenie. Tak samozrejme som jej ho dala, ale odpisujem jej Veronika. Dúfam, že si to neposlala všetkým svojim klientom naraz, lebo ti to môže celý Google vymazať. Áno, môže to byť akoby brané, ako vybrané, ako niečo, čo sa tam udialo mimo voči tomu, tomu bežnému fungovaniu. Hej ale to stále by neboli falošné hodnotenia, hej. že falošné hey. hodnotenia sú naozaj také, že sú v spoločnosti alebo weby, kde sa to dá objednať, že dodajú z toho hodnotení. Veľa od Indov, hey. áno, alebo z nejakých iných krajín, ktoré aj možno zlámanou angličtinou väčšinou teda hodnotia. No a možno že taká posledná veľká zmena, možno ani nie je úplne veľká zmena pre bežných používateľov, ktorí si to málo kedy túto funkcionalitu využívali, ale možno viac pre nejakých ľudí, ktorí povedzme, potrebujú prístup k nejakému historickému webu alebo web, ktorý nebol momentálne dostupný. Takzvaný cache odkaz alebo niečo, čo Google ukladal ako kopiu stránky, ktorá existovala v určitom momente, keď ju navštívil, sa dal bežne pozrieť vo výsledkoch, a teraz už sa nedá, Google ho úplne zrušil. Čiže jediná alternatíva ostáva ak nejaký web, napríklad dočasne nefunguje alebo už dlhodobo nefunguje, a je stále vo výsledkoch nájsť si to cez nejaký web archive alebo nejakú podobnú službu. OK. Potom zo sociálnych sietí máš akú novú infošku? Instagram mm, rozširuje Creator Marketplace do nejakých tuším ďalších 8 krajín ako India, Austrália a ďalšie tri, hlavne anglické tri. A čo je to Creator Marketplace? Je v podstate snažia sa vytvoriť nejakú platformu, ktorá prepája značky s influencermi alebo s ľuďmi, ktorí majú možnosť nejaký obsah pre tie značky tvoriť. A má to byť použiteľné aj pre značky, aj pre tých ľudí na tej, na tej pre tvorcov obsahu na tej druhej strane, ktorí si budú cez túto platformu vedieť, filtrovať napríklad podľa svojich preferencií, že chcú niekoho podľa nejakej demografie, ktoré má fanúšikov nejaké demografie, nejakých krajín alebo aj záujmov a, alebo podľa obsahu, aký tvorí a potom vlastne vedia sa takto tie značky s tými tvorcami obsahu prepojiť cez túto platformu a uvidíme, kedy sa to dostane k nám do Európy aj na menšie tri, Zatiaľ je to teda prístupné, ak by niekto inzeroval vo väčších krajinách. No, no zatiaľ nevidíme výhliadky, že by sme to tu mali. Uvidíme. No a možno za rok, za dva. Dobre, a ešte si vo webinári spomenul nejaké dôležité udalosti, ktoré možno nie sú iba posledných dvoch mesiacov, ale sú dôležité ich znova spomenúť. Áno, áno. Opakujeme to stále, lebo sa to deje posledné možno tri mesiace, alebo tri mesiace sa my tomu minimálne venujeme, aj trochu aj dlhšie. Ako sa vyhnúť spamu, spamu v e-mailoch, to znamená, ak niektoré firmy odosielajú veľa e-mailov, či sú to e-shopy, alebo Uh, aj e-maily posielané povedzme ako newsletter a rôzne ďalšie, tak aby si mali um, nastaviť niektoré pravidlá, píšem o tom aj na našom blogu, uh, sú to v podstate technické záležitosti, ktoré garantujú potom príjimateľom, že tie e-maily sú práve originálne pochádzajú z tej domény, z ktorej boli odoslané a nie sú nejaké falošné. Znižuje to aj povedzme šancu na phishing alebo rôzny ském alebo aj spam a povedzme pre weby, ktoré si to nenastavia, pre domény, z ktorých tie e-maily budú odoslané, môže o mnoho vyššia časť skončiť speme alebo dokonca byť odmietaná. Čiže Google to odporúča vlastne nastaviť všetkým, dokonca aj malým odosiaťom e-mailov, ale špecificky určite tí, ktorí, majú rôzne, ako som povedal, e-shopy, automatizované e-maily, newslettery by si to mali nastaviť. Mm -hmm. Napríklad to garantuje to, že ak niekto odosiela cez viacero platformiem, ako sú napríklad MailChimp alebo Brevo, Sendin.lu, bývale, že tieto domény budú autorizované ako odosielatelia e-mailov pre toho, toho, tú hlavnú doménu, ktorú používa ten zákazník alebo ten klient a tým pádom vlastne zaručujú vysokú doručiteľnosť mm. na na e-mailov. E teda. Ty ako užívateľ si už pocitil, že ti začali padať do spamu e-maily, či ani nie? Ja som si to úplne nevšimol, ale skúm, je prav, prav, pravda je, že vlastne skúmam tie e-maily, ktoré chodia a som si všimol, že niektoré newslettery dokonca to nemajú ošetrené. Uh -huh. Dá sa to potom pozrieť v tých záznamoch a tým pádom hneď vidím aj, že niektoré firmy, ktoré sú pomerne veľké, používame ich služby aj my, tak stále to nemajú nastavené, čiže my sa to snažíme postupne všetkým. A tým Odporúčam si už, nastav... hej, posielal som ponuku aj. <síň> Zatiaľ nie, boli to také veľké zahraničné firmy. Mm. Ale potom tam máme napríklad to, že ak niekto používa Google Ads, remarketing špecificky na webe a chcel by ho používať ďalej, tak počas marca mu prestane fungovať, ak nemá nastavený tzv. consent mod vo verzii 2. A zase je to pomerne technická vec, ale stačí dopracovať niektoré parametre, pre ten consent mode a tým pádom remarketing bude bežať ďalej. Ale všetci tí, ktorí na to zabudnú alebo to neurobia, tak Google Ads prestane vlastne remarketingom fungovať, tie publika prestanú byť naplňané. Čiže mm. je, to, je to nutnosť. A posledná možno taká zaujímavá vec je á, Core Web Vitals alebo teda súbor hodnotení faktorov, ktoré Google vlastne hodnotí na jednotlivých weboch a na základe toho ovplyvňuje potom aj pozície vo vyhľadávaní. Čiže dôležité pre SEO špecialistov. SEO špecialistov, ale v podstate pre všetkých, ktorí chcú mať nejakú viditeľnosť Google je to, že vieme, že web mal byť rýchly doteraz a mal byť použiteľný. Celý ten súbor vlastne Core Web sú akoby nejaké základné ukazovatele toho, či ten web je užívateľský, priateľský, rýchly a tak ďalej. No a po, mení sa vlastne to hodnotenie. Doteraz tam bolo hodnotenie nejaké 4 parametre. Jedno z toho bolo, že ako rýchlo sa dá s tým webom interagovať potom, ako na ňo prídem. Čiže on sa mi načíta povedzme za sekundu a pol a potom, keď kliknem, ako rýchlo trvá odozva toho webu, napríklad, alebo začnem scrollovať, že či sa naozaj už skroluje alebo ešte sa načítava niečo na pozadí sa tam deje, vykresluje. No a bolo to hodnotené iba jednorazovo pri, za, pri počiatočnom načítaní tej stránky toho webu, ale teraz už vlastne prichádza tá zmena, že sa volá sa to Interaction to Next Paint alebo IMP, že vlastne to bude kontinuálne hodnotené. To znamená, tá interakcia, kliknem raz, ale v momente, ako odskrolujem si a kliknem znova, všetko toto vlastne bude kontinuálne cez prehliadač Chrome hodnotené a tým pádom weby, ktoré nebudú dostatočne rýchlo reagovať na túto interakciu, napríklad bude dlhá odozva na klik, že kliknem a ešte dve sekundy sa tam niečo bude diať na pozadí a nebude tam proste, nič sa nevybehne, nejaký pop-up, alebo to, čo sa má potvrdiť, tak vlastne budú v tých výsledkoch vyhľadávania nižšie. Je to negatívny faktor vlastne, ktorý ovplyvní tú viditeľnosť. Super, tak ďakujeme pekne za veľmi dôležité novinky. A týmto by som chcela aj pozvať všetkých našich divakov a poslucháčov, aby sa určite prihlásili do ďalšieho webinára, ktorý sa koná interaktívne, čiže sme tam všetci online. Môžete sa o nás aj pýtať. A čo je obrovská výhoda toho webináru je, že na konci máme Kahoot quiz, kde môžete vyhrať zaujímavé ceny. A to som ti aj dano chcela povedať, že naposledy vyhral Marek Cibuľa z Days, Á, naozaj. ktoré sme tu nedávno Ktorá mali. Sme tu mali, ja. Áno, a, ešte jedna uh, Head of Marketing z Netfinancí. A tretí výher, sa stále neozval, tak neváhaj sa ozvať a pošleme ti ešte cenu. No a posledná otázka na teba, Dano, čo si dnes dáš na obed? A to vôbec ešte neviem, lebo vlastne musím sa pozrieť na mobil, že či mi napísal kamarát, s ktorým som bol dohodnutý, že možno Pôjdeme von na obed a chcel som iba povedať, že to bola tvoja posledná otázka. Ja som si predsa spomenul, že možno by bolo vhodné povedať, že Universal Analytics už naozaj tento rok končí. Končí k 1. júlu, to znamená, že ak niekto má záujem si nejaké dáta odzálohovať historické, tak je to vhodné urobiť počas týchto mesiacov do 36., lebo potom celkovo tá služba Universal Analytics už nebude dostupná. To je super point, ďakujeme a ďakujeme, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. पिकनिक जाए <laughs>